ani kvalifikáciou. Diplomovú prácu. Prepáčte, ste dosť úbohý, pán redaktor. Všetci to vieme. Ste dosť úbohý. Útočíte na moju profesionalitu, ja sa vás pýtam na vašu kvalifikáciu. Ja vám hovorím, že sa absolútne nevyznáte do trestného poriadku. Áno? Áno, nevyznáte sa, absolútne. Viete, že vo štúdiu žurnalistiky v prvom ročníku máme základy štátu a práva. Prepáčte, lebo keby ste šírite študovali blúdy, na pán vysokej redaktor. škole a keby ste si ju nekúpili, tú vysokú školu, aj s diplomovou prácou, tak by ste to vedeli. Ste chrapún, pán redaktor. Už som aj chrapún. Je taká hanba vášho otca. Taká obrovská hanba. Všetci to vás vedia v branži. Že sa necháte kúpiť, že robíte špinavú robotu proti politikom, že vám povedia, toto máš spraviť a necháte sa kúpiť. To mám za to, že som povedal pravdu teraz o vašej diplomovej práci. Že ja som si kúpil moju diplomovú prácu. Ste chrapún, pán redaktor. Kúpili ste si. Sa môžete hanbiť. A vy sa zdržte sa toho, aby ste komentovali ešte môjho otca. Budem ho komentovať. Bez problémov, keď vy budete komentovať moje vzdelanie. Dobre? Upozorňujem vás. Ste strašný chrapún. Upozorňujem vás. Všetci vedia, že za pár korún sa necháte kúpiť a robíte špinavú prácu proti politikom nepohodlným. Dobre, toto sa nahráva, pokorne pokračujte. Ja vám tu práve preto to hovorím, sa to nahráva. No? Aby konečne celé Slovensko vedelo, kto je Pavol Bielik. Volám sa Peter Bielik. Okay. Skorumpovaný novinár, ktorý za pár korún alebo eur sa nechá kúpiť a robí špinavú prácu. Bolo to x relácií. Za to, že som vám povedal, že ste si kúpili diplomovú prácu. Nie, hovorím konečne celému Slovensku pravdu. Hovorím konečne celému Slovensku hovorím pravdu, aby konečne vedeli, stále celému Slovensku hovoríte pravdu. Akurát pritom vyzeráte ako Maja Švejk. Ste hanba novinárov a novinárčin. Sa skrývate za novinára. Vy všetko viete. Celú múdrosť sveta ste zjedli. Ani neviete to, že jednoducho, keď nie sú dôvody na väzbu, tak páchateľ musí byť prepustený na slobodu. Je to fiasko, na akých krajích prišla s veľkou parádou zatknúť, že? To není fiasko. Jednoducho ide sa k tomu páchateľovi, aby sa urobila domová prehliadka a následne môže byť bez problémov prepustený na slobodu a naďalej sa koná vo veci. Vy základy neovládate a tvárite sa ako múdri, že vy ste zjedli. Že jednoducho vás Natka zatkne, potom vám prehľadá byt a potom vás bez toho, aby vás obvidela, pustí. Toto je krásny dôkaz toho, že vy sa teraz tak zhovadili pred celou...